oh. Zumbale, oh. Zumbale, oh. Baila pa' emocionar. Bailo tão gordo, pa aina. Bailo tão gordo, cosa. Baila sobra en esta cumbia. Baila pa' emocionar. De confianza, eso dentro, culpa tempa, amor de la muerte, felicidad, confianza, sosiego, amor. Baila pa' emocionar. Váš potlesk patril deckám a mladým dievčatám z materskej školy Park Angelinum. Ešte raz veľký potlesk pre ne. A ja sa ešte opýtam, že dievčatá majú na sebe takéto trička Červeného kríža. Prečo to? No prečo? Lebo Slovenský Červený kríž realizuje taký projekt Evička nám ochorela a do tohto projektu je zapojená naša materská škola Park Angelinum. Tento projekt pomáha vychovávať deti k starostlivosti o svoje zdravie a hlavne, čo je dôležité, pomáha zdôrazniť nezištnú pomoc, vzájomnú nezištnú pomoc a bezpríspevkové darcovstvo. Babi, keď budete veľké, potom pôjdete darovať krv? Áno? Hej, dobre, všetky kývali hlavy. Ak budú zdravé, tak celkom určite. Tak ešte raz veľmi pekne ďakujem a nech sa darí tak aj v budúcnosti. Som počul, že ste vyhrali nejakú krásnu cenu tanec bez hraníc. To bolo? Kde to bolo? To bolo, prvé sme vyhrali v decembri, to bola tanečná súťaž aerobiku s tancom Gummibär, čo ste videli prvý. A teraz to bolo v apríli, bol tanec bez hraníc, ktorý sa koná každý rok. A sme mali tiež zase prvé miesto v silnej konkurencii. To je moja taká tanečná úderka z našej materskej školy Park Angelinum. Tak, tanečné úderke veľmi ďakujeme. Babi, čaute, ahoj! Ahoj! A my budeme pokračovať ďalej v rozhovoroch, ale